Zdravím vás, priatelia. Máme tu vlastne predposledné video z tejto série, aj keď som povedal teda, že ich bude 6 a toto je 6, ale dáme si vlastne ešte, ak sa všetko podarí a vyjde tak ako má, tak si dáme vlastne ešte video nejaké zo súťaže, aspoň nejaké také zostrihy, prestrihy. Dneska mi tréning vyšiel na nohy. Vy to teda nevidíte, ale som tu večer, čož u mňa není zvykom. Kvôli tomu, aby sme to mohli natočiť, lebo cez deň som mal ešte nejaké pracovné povinnosti. Takže iná možnosť nebola a preto vlastne som pre vás spravil to, že nespím, tak ako by som teraz normálne už spal, ale sme v posilke, sme v gyme a ideme si dať posledné nohy pred súťažou. Bude to vlastne iba taká viac menej pumpovačka, žiadne ťažké váhy, iba aby tie nohy ešte niečo dostali a potom už budú až do súťaže vlastne regenerovať, aby som ich nemal zaliaté. Takže poďme. Čo sa týka tréningu nôh, tak vlastne začínam vždy zákopmi, mám predkopy, leg press a potom si dáme vlastne ešte raz zákopy, nejak extra. Veľa cvikov na nohy vlastne necvičím kvôli tomu, že s drepou ma extrémne bolí chrbát. A viem, že budem musieť teraz vlastne zaradiť ešte nejaké ďalšie cviky do ďalšej prípravy, ale musím si nájsť také nejaké vhodné cviky, ktoré vlastne mi nebudú robiť vyslovene, že zle, pretože naozaj po tých drepoch, aj keď je to s ľahkou váhou, tak ja som 2 až 3 dní absolútne nepoužiteľný a nechcem ísť vyslovene cez bolesť, lebo už som bol seknutý a strašne sa toho bojím, takže preto
si dáme vlastne teraz nejaké 4 cviky, po 3, po 4 série s ľahkými váhami na prepumpovanie a pôjdeme domov spať.
A čo som vám vlastne zabudol povedať, je to, že vy teraz vidíte vlastne video jeden týždeň do súťaže, ale po správnosti, ak je všetko správne a všetko vyjde, tak by ste ho mali vidieť a je 5. októbra. Dnes ale je 27. To znamená, že ja som presne týždeň do súťaže. Takže dúfam, že súťaž dopadne najlepšie, ako sa dá. Verím tomu strašne, že ste mi držali palce, že ste mi fandili. Ešte jednu vec som vám vlastne zabudol povedať, a to je, že čo nás čaká ďalej, keď skončí Road to Victoria, tak ešte sám neviem. Do jary nám zostáva, myslím, že v máji by mali byť nejaké súťaže, to nám zostáva vlastne tým pádom 7 mesiacov, čiže bude tam čas aj na nejaký objem, aj na nejakú prípravu, takú predsúťažnú, ale kam pôjdem, na akú súťaž pôjdem, to ešte absolútne vlastne neviem, ale chcel by som ísť. Hej, tým, že berem to tak, že aj keď tá súťaž nedopadne dobre, tak stále ma to posunie o niečo ďalej a minimálne naberám vlastne tie súťažné skúsenosti, ktoré nemám. Na to, koľko mám rokov, hej, že mám 30, začal som vlastne minulý rok v októbri cvičiť. Momentálne sa držím, som oproti tej úplne pôvodnej váhe, vlastne tých 108 kg som aktuálne minus 29. 108 som mal vlastne na začiatku, keď začalo celé to cvičenie a uvažovanie pred rokom. Na prvej súťaži som mal 78 kg, dúfam, že teraz sa mi to podarí ešte vlastne ten posledný týždeň stiahnuť dole. Pod tých 78 by som bol najšťastnejší, takže uvidíme, čo bude ďalej. Ale každopádne videá by mali byť aj naďalej. Možno nevždy to budú videá z gymu, možno to bude niečo aj ohľadne nejakého toho môjho jedálnička,
a tak ďalej celkovej tej prípravy vlastne pred tou súťažou, pretože chcel by som spraviť také videá, ktoré vás budú aj baviť, ale aj by vám niečo mali priniesť. Čiže to, že je fajn, že tu pozeráte na mňa, ak cvičí, ja za to strašne ďakujem, ale chcel by som vám priniesť aj niečo, nejaké také možno moje postrehy, povedzme, že ešte stále a ešte asi dlho nováčika v tomto športe, takže také niečo, čo možno bolo aj pre mňa otázka a toto ako a to by som chcel vlastne, aby ste si všetko so mnou prešli v tej ďalšej príprave na súťaž. Ja si idem dať ešte posledný set a letím domov.